Folklórny súbor Skaličan patrí medzi najkvalitnejšie slovenské súbory. Stabilnú pozíciu v slovenskom folklóre si drží už niekoľko desiatok rokov. Skaličan začal pôsobiť v roku 1954, to znamená, že ak dobre počítame, tak na budúci rok nás čaká 65. výročie, na čo sa už začíname pomaličky chystať a chystáme dosť veľké prekvapenie aj pre bývalých členov súboru, ale aj pre súčasných ľudí, ktorí sa na nás prídu pozrieť, pre našich fanúšikov. Koľko má v súčasnosti Skaličan členov? Tanečná zložka 30 dievčat máme teraz, aj z noviny, ktorí prišli tento rok. A chlapcov je 16, aj keď z toho máme 6 takých nováčikov, ktorí sa naozaj začínajú učiť od začiatku. Cieľom Skaličanu je rozvíjať ľudové, hudobné a tanečné tradície regiónu. Tak moja mama vlastne bola tanečníčka, otec bol muzikant, takže ma k tomu viedli už od mala. A začala som už v škôlke, mala som potom menšiu pauzu a zase na základnej škole som začala. Chodila som vlastne dlho do Skaličanku a keď som zabsolvovala, tak som rok naspäť začala chodiť do Skaličanu, takže takto som sa dostala celkovo k tancu, k ľudovým tancom. Tanec je tým najpríjemnejším telocvikom. Je to sloboda, umenie, očista duše. Každý žáner má svoje čaro, no len jediný príchuť vlastnej tradície. Ten folklórny. Nie je to také ľahké, ako som si myslel, ten folklór. Sú tam prvky, ktoré som videl prvýkrát, nie je to ako na hociakej zábave. Cítim sa to veľmi dobre. Je tu skvelý kolektív, super ľudia. Súbor sa neustále rozrastá a tradícia sa odovzdáva z generácie na generáciu už dlhé roky. Do súboru ma dovedli sesternice a som za to veľmi rada vlastne. Folklór pre mňa je hlavne aj o tradíciách, lebo moja mama tancovala a je to taký vlastne už životný štýl alebo pokračovanie niečoho, čo tu bolo už dlhé roky a pre mňa to je vlastne taká nejaká česť, že môžem pokračovať v skalickom folklóre a udržiavať niečo, čo tu už dlhé roky je. Naozajstná tancovačka rozprúdi krv aj v jeseňou nasiaknutom novembri. Vítaní sú všetci priatelia tradičných tancov. Ich výuka je pripravená v piatok 9. novembra o 19.30 v Skalickej Orlovni na Kráľovskej ulici. Tentokrát sa chystáme do Vrboviec a do Mokrého hája. Naučíme ľudí čupkaní z Mokrého hája a z Vrboviec ďupkaní. Príďte si vyskúšať poriadnu porciu záhoráckeho folklóru. Pozývame!